Tak, pre tých, čo nevedia po anglicky, tak som pripravil návod, ako Animoto používať a ako sa zaregistrovať. A nachádzate sa na mojej stránke www.niečonové.sk a na pravej strane je okienko Sponzory, kde vidíte banner Animoto 100% Kick-Ass. Tak, kliknite na tento banner a presmeruje nás na stránku Animoto. Tak, teraz sa potrebujeme zaregistrovať. Registrujeme sa tlačítkom Sign Up v pravom hornom rohu. Si klikneme. Tak, a vyplníme potrebné informácie. Vyplníme e-mail. Dáme si heslo. Potvrdíme heslo. Sem dáme naše prvé meno, priezvisko, krajinu, Slovensko, smerovacie číslo do vášho mesta, označíte, či ste žena alebo muž, mail a dátum narodenia. Najskôr sa píše mesiac, potom deň, a potom rok. Tak. Klikneme na tlačítko Sign Up. A mali by sme byť zaregistrovaní. A sme zaregistrovaní. Tak, super. Tak, teraz, keď chceme vytvoriť naše prvé video, klikneme na Create One. Hneď tu v strede nás to láka. Klik a môžeme si vybrať. Základné videá, ktoré sú zadarmo, sú 30 sekundové. Keď chceme videá s väčšou minutážou, tak klikneme Want to more than 30 seconds. A to je vlastne porovnanie služieb, čo Animoto ponúka. Basic, to je základná, je zadarmo. A môžete vytvoriť nekonečno videí, 30 sekundových a každý jeden klip, videoklip, keď dávate videá, nie fotky, tak môže trvať 5 sekúnd. A ja osobne som si kúpil tento $30 na celý rok, je to vlastne predplatné. Je to neobmedzené množstvo videí, plná dĺžka, čiže môžeme robiť 10 minútové, aké len chcete. Videoklipy sú 10 sekundové, videá môžete stiahnuť a poslať v iných formátoch. A keď ho chcete v DVD kvalite, tak priplatíte $5 za video. Keď chcete len jedno videjko, tak sa platí $3. Nemusíte si ako predplatiť tú službu, ale môžete videjko kúpiť za $3. Tak, potom je tu profesionálna verzia za $249 na rok, to je licencovaná pre komerčné využitie. Tieto videá majú odobraté reklamy Animota z každého filmu a sú v DVD kvalite a môžete ich používať na komerčné účely. Tak, toto je tak ako základ. Kebyže si chceme kúpiť tento balík, tak klikneme Buy Now. Vyplníme číslo našej karty, ktoré máme vpredu, našej platobnej karty. Dátum expirácie, kedy vám karta expiruje, to sa tiež nachádza na prednej strane karty. A security code, to je bezpečnostný kód, ktorý sa nachádza na zadnej strane vašej karty. Je to posledné trojčísle nad políčkom, kde je podpis. Alebo teda v tom políčku, kde je podpis, tak posledné trojčísle, to je váš security code. Potom dáte len continue, potvrdíte, že súhlasíte s kúpou a máte to kúpené. Keď to kúpite vlastne, môžete začať vytvárať plnohodnotné videá. Tak, my videos. Vyzerá to takto nejako. Takže vytvoríme si nejaké prvé videjko. Klikneme si na štýly, môžeme, toto je pneumatiek, to sú rôzne elementy, toto je vzduch. Vytvoríme si originál Animoto. A klikneme si, teraz sme v tej neplatenej verzii, čiže zadarmo, čiže klikneme si na Free, 30 sekundové video. Free. OK. Tak. Teraz pridáme fotky Upload from Computer a môžeme ich vybrať z ich databázy
ale ja mám nejaké počítači, nejaké pripravené, pár fotiek. Dáme Open. A ako vidíme, teraz sa tam pekne nahrávajú. Počkáme, kým sa nahrajú a budeme pokračovať.